3. ¿Qué tal el instante? Vasco, ty vidíš toto? To je šetrenie, nie? Platka na platke. Tak jedeš na dielnicu. Everlasting Love, to bola Sandra na Expresse, toto je vaše letné rádio. Dobré ránko, alebo pekný deň, ahojte, pred pol desiatou, počúvate Express. Express počasie. Dáme si je počasie, áno, aby ste vedeli, ak už ste schopní vnímať všetky veci okolo seba, že ako sa pripraviť na ten dnešný deň, či si naplánovať nejaký program, či vypadnúť niekam k vode, alebo naopak nahori, lebo bude taký úpek strašný, Oli. Dnes si pokojne môžete urobiť nejaký program, pretože bude jasno až polooblačno, tá oblačnosť bude pripúdať až popoludní, trošku nejaké mraky a na východe sa môžu objaviť aj prehánky, ale bude stále teplo 25 až 30 stupňov, takže taký typický letný deň. A vlastne nám nič viac vôbec netreba počuť. Táto posledná veta, keby si všetko to predtým vynechala, tak by nám úplne stačila. Ale prosím ťa, keďže je predĺžený víkend, sobota, nedeľa ma zaujíma tiež. To bude podobne rovnako, pretože tak ako dnes, tak aj zajtra, aj v nedeľu sa tie teploty budú pohybovať od 25 až do 30, dokonca v nedeľu, keď sa správne pozerám, tak až dokonca 31 stupňov, čiže viac. Čo sa týka nejakých prehánok, tak to sú len také miestami a občasné, vieš, na sklade.